Ladislav Půčík od mikrofonu. Naši si právě zobrali timeout a zřejmě rozoberají taktiku na rozdrvení francouzských kroasantů. No hoši, vzal jsem timeout, máme jenom 25 sekund, aby jsme se sfotili s tím výsledkem, tohle nebude na dlouho, Peťo, vyfot nás, sudej, fot to. Ale tak, aby tam bylo 3-1 vidět. No, prilehem tam trošku ještě té kolie, nech to není úplně bělé. Jak už jdeme, no tak vás vítám v studiu, pojďme se pozrieť teda na spoluprácu našich dvoch veteránov, Mira Šatana a Petra Naďa, pardon, Laca Naďa. Tak tu vidíme a tu vidíme spoluprácu našich dvoch veteránov, ako Laco Naď dostal gól doslova natáci od Mira Šatana a zase naopak Miro Šatan dostal napapať od Laca Naďa. Takže v dnešnom zápase vidno, že tomu rozumieme, lebo dve oči sú už viac jak 4, menej, pardon, matematika nepustí a keď to bude takto ďalej pokračovať, tak určite to dotiahneme do zdarného konca, pokiaľ neprídu nejaké tie rýchle góly do šatne. Miro, zavri to! Zas dostávame do šatne! Kľúci, kolikrát som říkal, zamykejte tú šatnu, kto je klíčový hráč? Posledný zápas s Francúzmi sme prehrali 5-3, to je hamba. Kľúci, koľko? A čo si myslíš, že máme také najväčšie z pekla neštěstí? Prekvapilo ma tu veľa vecí, lebo som na to není zvyknutý, hrám prvé majstrovstvá a u nás väčšinou na rybníkoch nemáme ani tie ploty a ani taký hladký ľad a určite nikdy nehráme na 3 polčasy, no. Rozumiem. A aká je vaša stratégia pred dnešným zápasom? No, mal som Age of Empires a teraz hrám World of Warcraft na izbe. Ďakujem za rozhovor. Slovensko útočí, strieľa a go! Keď nechceš si stahovať local filmy z DVD, z internetu, jak žebrák priebany, tak tu doma Žižob a môžeš to kúpiť, lebo na to máš.